projekt na privítanie kontrafaktu novej éry, ktorá ešte len teraz začína bráchou. Ak ste si mysleli, že končíme, tak ste sa pekne pojebali do svojich smrdlavých rytí. Zanechaj mi odkaz brácho. No čo, Ralfa DJ Vič, zdravím mamen, Gigo Rytmus Aris, KS, kontrafakt, nový album, počúvaj. Hey yo, check this out, you know what I'm saying, I'm chillin' with my peoples, you know what I mean, out here, you know what I'm saying, the infamous small, deep and all that, and I wanna let y'all know about, you know what I'm saying, the number one motherfuckin' peoples out here, Contrafact, don't forget it, Contrafact, M.O.B.B., Mobb Deep, G-Unit to the motherfuckin' death, Contrafact, baby, yeah. Zdravím, kontrafaktujem Mikvora. Píče vyjebane, toto je Petr Hrovská, Smradlava ulica, všetko dobré, v tomto vyjebanom roku. Hey, what's happening? It's your Dave Banner, you know what I'm talking about, with Contra Effect from Mississippi to Sublop, you know what I'm talking about, it's going down, baby. Jo, toto je celkom všetko, ako môžem prosto Polska, jo, všetko najlepšieho za kontrafaktu, za mojich ovečkov, jo. Hey, yo, man, Contra Effect, Alchemist. That's the name of the shit. So you gotta go to the store and buy that. West Coast, East Coast, the back here, son. Nazari, Raksal, Tej Morel, Zdraví Kontrafakt. A si ide nový album, aj prorácem úplne dôvý desek. Počul na rozhoľ, čo ja mu myšlo. Sem vás to ten, a dali nový Kontrafakt, ktorý spočul aj tých šiopisu. Yo, this is Fat Bulls, man, supporting all the up-and-coming artists, doing them with the country back, man. Motherfuckers, the moment, one. Yay, Brian Andres, India Witch, tohle Praha město, zdravíme Piešťany, K.O.N., teda Fakt, Ego Rytmus, Aneš, Rymena, Grialba, yay! Čas, tu je Filip Nehu, zadáva priamo z Petržalky, zdravím, Danské konekcie, čau. Yeah, yeah, what up, y'all? It's your boy Bill Danz, always holding it down for the world famous MOP. My co-defender Fizzy Wall is in the building. My man's in them, Culture Fact, holding it down, Slovakian to New York, from New York to Slovakian. It's real big, MOP, first family, aight? Please make a fucking note of it. Salute. Kukut Hanos, Kontrafakt, Zdraví Hajkovič, Kukut, Elo Zeda, Flamel, Zdravíte Spičovia. Zdraví, to je DJ Kappa. Zdravím veľkých pánov z Kontrafaktu. Kontrafakt, tu Martin Valihora. Nepáči sa mi vaše správanie. No servus Rytmus, to je Tommy. Počúvaj, a musíme dokončiť tie pesničky, na ktorých robíme, lebo strašne sa mi páči to, čo robíš a Kontrafakta. Som super fanošikom vašej muziky. Takže, a robte popiči muziku. Naďalej. Pre Európu. Európsky, americký hip-hop, dobre? Tak mi zavolaj. Píče, ktorý si bieli, kávem teda fakt, chlapci, makajte ďalej. Zdravím, tu je Oskar Roža, zdravím Kontrafakt, vidíme sa na turné. Serus, serus, chápeš, Kontrafakt, zdraví čistý chov, s vašim albumom. Čau, tady je David Soler, přejte si k nám někdy zahrát a přeju vám super desku a řeknu si, že dobře zpíváš, tak se nebojí žádnej melody, já se těším, čau David. Kvůli zde vodou zdraví, Kontrafakt, víš, práci. No čau ti chalani, pozdravujem vás Kontrafakt, to som ja Pavel Rochňák. Zdravím, kontrafaktujem moje zo skupiny AMO. Ja mám práve sedím vo fabriku a som šťastný. Neviem, či to s tým nejdokom bol správny krok. Ne, koko tu plný Tarzan. Ja mám. Čáte, chalani, tu je ne. Ešte, Eguško, ty máš dvere otvorené, ty jediný sa mi poďakoval, ne. Hipo mám rád, chalani, poďme segre, nech sa mi ozve, VIP lísky, ne. Hipo mám rád. No, ale nemôžem hovoriť, lebo som mimo Slovenska a one clear mám, vieš.
Vieš čo, ja neviem teraz. Dobre, nemôžem volať, lebo vieš, som len v Bulharsku a proste, ale... Zraňte čistý chvôl, ten Finchlix nejde kon ty kokot, čistý prachram rata na ty kokot, si aká si ja, krúto túto ty kokot, dáto túto dá ty kokot, rám. Jo, volám sa Salo Popovič a zdravím Kontrafakt. Nemôžem veľa hovoriť, lebo práve idem na Havicku, mám oblečený taký kostým, že mám dvojmetrový penis. Idem na Havicku a obháňam s ním čajočky. Je to taká zvláštna hra, avantgárdna od jedného nemeckého autora, ale mi sa páči hlavne ten penis. Len som sa stiažoval, že prečo je není dvojmetrový. Černovské repery a ako má rytmus, lebo viem, že Kontrafakt majú veľké kokoty a tak to treba na všetky čuliky a lupničky, len veľký kokot. Čaute, držte sa a nezabudnite, že život je hip-hop. Hej, s Zego. David Zego. Čo hovoríš, že si legenda a pritom jazdíš na bicykli po Senci, ty kokot. Prezident. Čo hovoríš, že si prezident, ty kokot, a na bicykli jazdíš. Čo máš zajebanú nohu od retázky. Očúvaj, čudák. Krpatý čudák vyjebaný. Čo? Deň otvorených dverí a legenda, ty kokot. Čo 5 rokov po sebe si hrával na deň otvorených dverí. Legenda a bicykel. A vyfúčané gumy, samozrejme. No čo je ma, ty... Rumpel. Ty strapatý rumpel pojebaný. Čo tvoja kariéra pozostáva z troch maxačov, ty kokot, a z patých koncertov. Ty debil. Čo, ty kokot, čo ty zarobíš v robote za celý rok, jebnuté, čo tam chodíš, cvíkačky a podobné pičoviny, tak ja zarobím za jeden koncert. Koľko, čo máme klipu, ty nemáš ani skladeb. Ty pripečený blbec. A toľko, čo ja mám skladeb, tak toľko nemáš ty ani mimoné, vlasov. A keď už sme pri tých vlasoch, tak videl si, aký máš účes, ty kokot. Taký účes, aký je ťa oné. Jebli z Lomnického štítu, ty kokot, na bicykli, najväčšie výchrici. Čo? Čo človek nízkeho zrastu, čo? Trpí, ty kokot, oným. Čo máš dojebanú štítnu zlazu, ty kokot. Čo Danny DeVito je oproti tebe, ono. Obor, ty kokot. Všaký on nil. Nádená vyjebaná. Učúvaj ma, ty. Zegedinský guláš maďarský vyjebaný. Kokot, videl si, aký máš chrbát? Ty kokot, tak hrapavý chrbát som ešte nevidel, keď som to zbadal. Jak šmírgel, ty kokot. Kokot, ty si tak hrapavý, že keď si došiel na kozmetiku, ty kokot, tak kozmetička spácha sebevraždu, keď zbadal ten chrbát, ty kokot. Od roboty, že pol roka robil na tvojom chrbáte, ty. Pakľuč pojebaný. Manka porodila pakľúča, ty kokot. Legenda. Zego pojebaný. Čo máš? 40 rokov, ty kokot, a bývaš u manky. Čo ona? Ani frajerku nemáš. Čo máš? Jedny boty?
Čo sa dávajú mŕtvým, ty kokot? 5000 platí, ty kokot. Legendárna pičovina.